Žijem tam pod Tatrami, tam pod Tatrami, žijem tam pod Tatrami. Čau, ja som Dominik a dnes ti vysvetlím, ako sa robí backside nose bandslide. Máš dve možnosti, ako ho robiť. Môžeš ho spraviť tak, že budeš naskakovať v podstate na hranu dozadu, alebo na prekážku tak, že bude tu pred tebou a budeš naskakovať spredu. Tak to robím ja, no a na tento spôsob potrebuješ väčšiu rýchlosť, o dosť väčšiu, aby si to prešmýkal celé. Nohy na tento trik si ukladám ja nejak tak zadnú, asi tak, prednú, proste nejak takto, že mi to ide do toho backsideu. Základ je, keď to naskočíš, chytiť hranu takto tu, lebo potom sa ti to vlastne ľahšie vytrháva. Ten výtrh je veľmi dôležitý, je to podľa mňa asi najťažšia časť toho triku, vlastne keď si to naučíš prešmykávať. Musíš vychytať ten balans, aby si to prešmykal celé, aby ti vlastne nerobila doska, že ťa prešmykne, alebo že ťa zadrhne a tu letíš. Takže to, ako sa ten trik robí, si hlavne pozri na videu, pretože to, že ti to nejak poviem, ti asi moc nepomôže. Hlavne pozri, jak sa to robí, pozri, jak mám nohy, pozri, ako sa odrážam a tak. Vychytaj to.